naplňuje zmysel života. City hladnému neverí, či hladný citému neverí, city hladnému. Možno mi neuveríte, to je ťažko, ale napriek tomu, toto je možno najdôležitejšia časť mojej, ja som pán si to uvažoval, že čo budem rozprávať, to je asi najdôležitejšia časť mojej prednášky, a keď to všetko zabudnite, toto si vyskúšajte niekde, čo teraz budem rozprávať, ako trošku zachovať v hlavách. Ono to znie ako fráza, peniaze nenaplňa zisky. Viete, áno, to znie tak. Organizovali sme takú súťaž pre našich obchodných zástupcov a víťazi mali ísť do Rio de Janeiro na tú nádhernú obrovskú pláž Copacabana a tam mali týždeň stráviť víťazi toho. Zhodou okolností, keďže sme to organizovali my, tak sme tam ešte časť manažmentu aj my. A bolo zaujímavé vidieť, išlo tam nejakých 6 obchodných zástupcov, sme boli viac našej firmy a bolo to, prišli tam ľudia, prišli tam jeden manželský pár, bol tým mohol niekto si zobrať toho pár, ktorí v živote neboli pri mori, v živote tam neboli v zahraničí a ocitli sa na jednej nádhernej, obrovskej pláži, v krásnom prostredí, krásnom more. Viete, poviete si, wow. Keď sa zobliekali do plaviek, tak tá manželka sa dlhšie nevedela manžela plávka, alebo neviem, v čom to počúva, ty už máš riadne veľké brucho. Možno, že si na ňu, aby tak ako to tak neostalo, je tak. A ty si sa mi dolá, ako vyzeráš, pozri sa asi. Pohnievali sa. 2 dní sa nerozprávali v tom čoku. Poďte si, Copacabana. Krásne všetko. A napriek tomu ľudia dokážu, ako absolútne tá hodnota toho môže byť nulová, pokiaľ nie ste vo vnútri spokojným a šťastným človekom. Verím, že v tom čase 10 000 ľudí bolo šťastnejších doma, alebo aj v slovenskom raji, alebo neviem kde, ako títo ľudia, ktorí sa dostali niekde a kde to prostredie a to, čo dostávate zvonku, vôbec vás nemusí urobiť šťastný.